Takže čaute ľudia, tu je Takačik a mám túto novú postavu, ktorú som ukradol. No... Idem si dať za ňu ešte arénu, ale najprv si niečo vylepším. A na nič nemám bohužiaľ, a píše mi to ten retard na Skype, takže... Vychutnáme si teraz hovor, hej? Takže idem volať. Konečne. Dobre, čau. No, jaké heslo? A na čo ti je heslo na tú postavu? No, Všetko. asi na čo mi je to heslo? No ale že už je moja, ne? Tvoja je si pána Beka, no dávaj heslo. A keď ti nedám? Ťa zbijem. Rýchlo dávaj heslo. Čo som ja? No tá čo? Kráneš si pána. Teda to som ja? Sermátor, ti daj mi ten účet. Že ja zatím. Taký level a ty prišľoneš. Tá 33 je, no tak neviem, že to je veľký level. No tá si pána. No rýchlo daj. Však je to malý level, ale... No daj. No rýchlo daj. Počkaj, pošlem ti heslo, dobre, keď tak strašne chceš. Na srdci? To není heslo. Však nie. A vypni si Clownfish, lebo ti to dáva po anglicky. Tá. No, Čo som ja? Aha, za SMS-ku ti ho dám. SMS-ku si pána ti nasram. No to potom čus, a nemáme sa o čom baviť. Ty ma sereš? Ne, ja ti hovorím kruté fakty. A si pána, a ježiš. Normálne ma sereš. Je taký debil. Kupuješ? Ne, nevtipkujem. Kupuješ? Asi. Ale hej. No, dávaj, pošli mi to heslo. Ešte dnes. No ešte dnes ho chcem. Dobre sa mi inak hraje na tej postave. Dobre, ale dobre, že mi dáš menu. No rýchle. Čo som ja? SMS-ku. Páno, ja ti... Ježiš, aspoň ma nesie. Ja ti dám, že by si sa kúkal na ten účet a mi ho šľoneš. Ešte pýtaš za SMS-ku. Ako ty čo za debila? To. Si pána Beka, to ty si ale kamoš. Ja ti chcem, že by si sa ako kúkal a ježiš. Si pána, no daj heslo meno. Si, hej, aj meno daj. Meno je také isté. To ma nezajíma, no daj. Dobre, a chceš to postavať s predanými itemmi? Nie, aj také itemy, aké som mal. Tá, sú všetky predané. Ja ťa zbijem. Tam ma zbí. Tak chceš, že s tými predanými itemy, alebo nechceš? No, a keď budú predané, to normálne skončí na zemi. Dobre. Takže počkaj, idem ti do toto heslo. Tak, počkaj, keď ti tam dáme heslo. Dáme ti tam... Čakaj. Tak.
Ale fakt, keď tam budú pridané veci, notáci, pána Beka, vidí. To je moje heslo. No daj. No. Heslo si, ako ty ma fakt už sereš. Čo? Že to je heslo. Počkaj, Ježiš. Ešte zmením meno, hej? Hej, meno. A ono není takéto, čo tu bia volíš. Je. Hej. Ty, ale Lebo nevymážem účet. nevieš e-mail. Aha. Aha. Však dávaj, máš to heslo, Ježiš. Hej, heslo je na srdci. Tak to je heslo. Ty debil. A čo? Aj pre dané veci. Neprihlasuj sa, more. Teraz SMS-ku. A.k.a. čavo. Zbytočne si meniť heslo. Prečo? Ono ťa tam v kuse vykopne. Podľa mňa, neviem. To nie je to meno, ja to dovtedy budem robiť. Lebo aj ty sa prihlasuješ, nie som debil. Počuj, kúknem zbraniara. Ty si debil, alebo čo, nemôžem kúknuť obchod? Ty ma fakt serieš. Hej. A to ako skladík, jak si sa dostal do toho cechu? To však poviem, ne? No jak? Dobre. Tak díky za rozhovor a zatiaľ sa maj, hej. Ale keď sa budeš prihlasovať na ten určite zbyt. Tak čus, díky za rozhovor, hej. Ja ti udriem fakt. A čus. Jo, odrubanie roka, takže dávajte lajky, odbery, hore palce a čus.